Teplaky na výhove. Sú dobrý a statočný, rýchly a skvelý. Prísli a zrchlý. Pozri, ako to zabralo na Miša. Čo robíš tak? Hra stará. Včera mi poslal taký. Starec. Rozlišky, aká hra na zápas? 5-2-2-2-2. Ahoj. Čo mne bolo? O. Now better. No, kde bolo? Kanye, song. Čo mne bľúno. Čo je to, brate? Čo je to zimo? Čo mne bľúno. Čo mne bľúno. Blinčík. Katastrofa, brate. No. Nevíš, čo je z mojej baky. Pozdraví hryzke brejky? Pozdraví hryzke brejky. Pozdraví hryzke brejky. Pozdraví hryzke brejky. Tvoj katastrofa, vrát. A ty píšu, vrát. Hello!
debilek. 8 let! Osobne! Čo? To priprav! Priprav! Posledne sme to prvá minúta stretnutia. Dobra, paťko. Spravené.